Ahojte, vítam vás pri tohto mesačnom hole z e-shopu Stylevana. Dnes vám predstavím 10 produktov z e-shopu Stylevana, ktoré sú buď novinky, alebo sú úplne obľúbence na tejto stránke. Tento mesiac mi poslali všetko, čo je potrebné na skincare od A po Z, takže aj tieto produkty budem predstavať v tomto poradí, ako si s nimi môžete robiť svoju skincare, buď rannú alebo večernú. Prvým krokom v dobrej skincare je samozrejme odličovanie a čistenie pleti a pokiaľ máte radi korejskú skincare, tak viete, že double cleansing je tam veľmi populárny a prvým krokom v double cleansingu je olejové čistenie alebo čistenie s odličovacím balzamom. A mne poslali na vyskúšanie novinku od značky Anua. Hard Leaf Pore Control Cleansing Oil. Toto je veľké 200 ml balenie a tento olej ste určite videli, je teraz neskutočne vyhypovaný, mnoho aj amerických, aj ázijských influencerov ho teraz ospevuje, takže ja som ho mala už párkrát hodený v košíku, ale nakoniec som ho nekúpila, pretože mám doma ešte strašne veľa odličovacích produktov, ale nakoniec mi ho poslali na vyskúšanie, takže som neskutočne rada. Čo sa týka zloženia, tak obsahuje primárne olivový, slnečnicový, makadamiový, jojobový a taktiež aj olej z hroznových jadierok. A v kombinácii tieto oleje odstraňujú a rozpúšťajú make-up a taktiež aj prebytočný kožný mas. Čo na ňom skvelé je to, že je nekomedogénny a je vhodný aj pre aknoznu a dokonca aj pre citlivú pleť. Tieto produkty mi došli pred týždňom a testovala som ich celý týždeň a s týmto olejom som zatiaľ veľmi spokojná. Odličil, naozaj veľmi dobre rozpustil make-up, nezdá sa mi, že by mi upchával pory, je aj určený pre aknoznú pleť, čiže nemal by to robiť. Ak by sa náhodou niečo zmenilo pri dlhodobom používaní, tak samozrejme dám potom vedieť v spotrebovancoch, ale zatiaľ, čo testujem, tak som veľmi spokojná a je to veľmi, veľmi dobrý odličovací olej a rozumiem, prečo sú všetci z neho takí nadšení. Druhým krokom v double cleansingu po olejovom čistení je samozrejme čistenie s klasickým čistiacím a odličovacím gelom. Ja som mala v balíku tento produkt od značky The Face Shop. Už strašne dávno som od nich nič nemala a volá sa Rice Water Bright Facial Foaming Cleanser. Zbožňujem produkty, ktoré v sebe obsahujú rýžovú vodu, pretože tá rýžová voda aspoň mne dokáže pekne rozjasniť a zjemniť pigmentové škvrny. No okrem toho, že má rozjasňujúce účinky, taktiež veľmi dobre odstraňuje nečistoty a zároveň aj pleť hydratuje, čiže nie je vysušená. Obsahuje extrakt z rýže, extrakt z mydlice lekárskej a taktiež aj rýžový olej. Je to ozaj veľmi, ale veľmi dobrý čistiaci produkt, ktorý je vhodný pre všetky typy pleti, ale tým, že vie ostrániť veľmi dobre tie oleje z pleti, tak podľa mňa je vhodný primárne pre masnú pleť, aspoň to je môj osobný názor. Čiže určite ho vyskúšajte, toto nie je prvý produkt, ktorý mám s rýžovou vodou a všetky som zbožňovala a naozaj pri dlhodobom používaní uvidíte, že napríklad také pigmentové škvrny po akné alebo zo slnka sa rýchlejšie zjemnia. Dostala som na vyskúšanie aj takúto vychytávku a je to v podstate akoby produkt na odstránenie čiernych bodiek z nosa. Je to značka CNP Laboratory. Prvýkrát som sa stretla s touto značkou a tento produkt sa volá Anti-Pore Blackhead Perfect Clear Kit. A obsahuje až dvoje produkty, z každej strany jeden. A keď to otvoríte, tak to vyzerá takto. A k tomu, okrem toho, boli ešte aj takéto, neviem, ako sa to volá, tieto špachličky. Výrobca uvádza, že sa jedná o dvojkrokový set, ktorý je špeciálne navrhnutý na odstránenie čiernych bodiek a prebytočného mazu z oblasti nosa. Prvý krok jemne rozpustí čierne bodky a masnotu, a druhý krok stiahne pory a minimalizuje ich vzhľad. Tento set sa používa v podstate takto, že po umytí a vyčistení pleti, teda môžete to používať aj po odličení a po tomto double cleansingu, najprv aplikujete prvý krok tým, že si nanesiete túto masku na nos. Nebojte sa, nejedná sa o masku, ktorá sa prilepí na nos a ktorú treba strhávať, ale táto je napustená tekutinou a táto tekutina vo vnútri
pôsobí do hĺbky pôrov a má vlastne rozpustiť masnotu a pomaly rozpustiť aj tie čierne bodky. Máte to mať naaplikované 15 minút a potom si môžete vziať tieto špachtličky a povytlačať si prebytočný mas, pokiaľ tam niečo vidíte. A potom pokračujete druhým krokom, ten je v zelenej farbe, nanesiete opäť na nos a táto esencia taktiež má vlastne urobiť to, že tie poriky stiahne a budú menej viditeľnejšie. Ja som to už použila dvakrát a ako nie to prvý produkt, ktorý mám takýto, už som v minulosti mala takéto produkty od Wish Formula, to som ukázala taktiež v minulosti. Neviem potvrdiť, že by to... Neviem, mne sa nezdá, že by to robilo nejaký veľký rozdiel s mojimi pormi, takže tak sa k tomu vyjadrím. Každopádne, pokiaľ chcete to vyskúšať, vyskúšajte, ale ja nejaký veľký rozdiel nevidím, takže budem ešte testovať ďalej samozrejme a potom v spotrebovancoch vám dáme, možno keď to celé dopoužívam, tak uvidím nejaký väčší rozdiel, ale momentálne nie. A v balení máte 10 kusov z každého kroku a aj 10 týchto špachličiek, čiže vlastne je to na 10 použití. Ďalej sa v klasickej skincare pokračuje s tonikom a ja tu mám tonikum, ktoré už na tomto kanáli ste určite videli a je to Haru Haru Wonder Black Rice Hyaluronic Toner The First Essence. Čiže je to vlastne tonikum a taká esencia v jednom. Je to aj konzistenčne také trošičku neúplne vodnaté, ale ani nie úplne ako esencia, čiže niečo medzi, čiže môžete to používať aj ako tonikum alebo ako esenciu. A čo sa týka zloženia, tak obsahuje až 95% zložiek prírodného pôvodu. Obsahuje 2000 ppm extraktu z čiernej ryže, ktorá pomáha predchádzať príznakom starnutia. A okrem toho obsahuje aj kyselinu hyaluronovú, ktorá hydratuje pokožku, a beta-glukán, ktorá podporuje regeneráciu pokožky. Neobsahuje žiaden alkohol a taktiež ani žiadnu parfumáciu, takže je to skvelé aj pre citlivú pleť. Je to veľmi ľahučké, veľmi rýchlo sa to vstrebáva, vôbec nezaťažuje pleť a nie je to potom lepkavé, čiže ozaj, že veľmi dobré hydratačné tonikum. Produkt, ktorý ste taktiež už videli cirka pred pol rokom, je sérum od značky Amplin. A je to takéto zvláštne sérum, ktoré má v sebe takéto zvláštne čiastočky. A toto sérum je vhodnejšie pre staršiu alebo zrelšiu pleť, pretože obsahuje peptidy, ktoré bojujú s prvými známkami starnutia. Okrem toho peptidy spevňujú pleť a podporujú jej elasticitu, no okrem peptidov obsahuje aj výťažok z tahitskej perly a tá má údajne liftingový a posilňujúci účinok. Sérum síce obsahuje takéto zvláštne čiastočky, ale nemusíte sa bať, ono keď si ho nanesiete na pleť a masírujete do pleť, tak oni sa rozpustia a predpokladám, že tiež obsahuje nejaké účinné látky. Nikde som sa nedočítala aj na stránkach výrobcu, že čo vlastne sú tieto také zvláštne čiastočky, ale predpokladám, že obsahuje taktiež nejaké účinné látky a má to nejaký dôvod, že to tam je. Každopádne sérum je ľahké, rýchlo sa vstrebáva, trošičku po nanesení ostáva pleť nejaký čas trošku lepkavá, ale keď sa to vstrebe, tak vlastne lepkavosť vymizne. Niekomu to môže teoreticky vadiť, takže nie je to také úplne že najľahší sérum, ktoré existuje, ale je to vhodnejšie ozaj pre už staršiu pleť, zrelšiu pleť, takže ako mne to osobne nevadilo. Ale sérum, z ktorého som ja primárne nadšená a ktoré momentálne používam, je sérum od značky Jadach. Jadach je značka, o ktorej sa veľmi nehovorí, je dosť podceňovaná. Ja som od Jadach mala už viac produktov, mala som čistiace pásiky na nos, odličovací balzám, aj SPF-ko a všetky produkty boli veľmi, veľmi dobré, bola som s nimi neskutočne spokojná. A čo viem, že táto značka nie je trošku viac vyhypovaná a ja tu mám konkrétne sérum, Jadach Green Tangerine Vita Clearing Serum. Je to serum, ktoré je primárne určené na rozjasnenie pleti a to momentálne potrebujem, pretože mám teraz dosť zlú pleť, možno to aj vidno, mám takéto dosť väčšie zapálené akné, sa mi robí teraz v posledných 4 mesiacoch, takže mám dosť aj veľa škvrn po akné a práve takéto rozjasňujúce korejské séra sú na to veľmi, veľmi dobré a už po
dvoch, troch týždňoch pravidelného používania budete môcť vidieť, že tie škvrny po akné sú svetlejšie a nie tak viditeľné, ako boli pred používaním. Ale poďme sa pozrieť, čo o tomto produkte hovorí výrobca. Čiže obsahuje extrakt z Green Tangerine z ostrova Jeju, ktorý obsahuje veľmi silný antioxidant a tým je kyselina askorbová, teda vitamín C. A všetci dobre vieme, že tento vitamín C je antioxidant, dokáže zosvetľovať tmavé škvrny, zjednotiť pleť a taktiež podporuje tvorbu kolagénu. Naozaj, pokiaľ riešite tmavé škvrny, potrebujete zjednotiť pleť, rozjasniť ju, tak toto je skvelé sérum. Ono je takéto, ono má bielú farbu, je trošku chutnejšie, ale veľmi rýchlo sa vstrebáva a neskutočne dobre vonia za mandarinkou. Proste toto je wow. Odkedy ho mám, používam ho ráno aj večer, takže verím tomu, že prvé výsledky sa dostavia veľmi, veľmi rýchlo. A musím sa priznať, že za posledný pol rok je to jedno z tých lepších sér, ktoré som vyskúšala, ktoré aspoň mne sadli, čo sa týka účinkov a aj celkovo konzistenčne. Takže určite odporúčam, pokiaľ máte masnejšiu pleť, chcete niečo ultraľahké. Potom, ako si na pleť aplikujeme sérum, môžeme pokračovať platenou a maskou. A ja tu mám masku značky VT. VT v posledných rokoch získalo veľmi na popularite svojimi inovatívnymi produktmi. Sú také iné. Ale dnes tu mám produkt, ktorý je taký klasickejší a je to platená maska, konkrétne set platených masiek v takomto boxíku. Tieto boxy sú oveľa lepšie, ako si kupovať klasickú masku tak jednotlivo balenú, pretože je to ekologickejšie, krabičku si potom viete samozrejme nechať a niečo do nej uložiť a je to aj ekonomickejšie, pretože jedna maska vás vyjde oveľa menej, ako keby ste si ju kupovali osobitne balenú. Jedná sa konkrétne o Cica Daily Soothing Mask a obsahuje komplex Cica, ten má upokojujúce antibakteriálne účinky. Ďalej obsahuje kyselinu hyaluronovú, ktorá na seba viaže vodu a hydratuje pokožku do hĺbky, pantenol, ktorý upokuje podráždenie a aminokyseliny, ktoré vlastne posilňujú ochranu kožnú bariéru a taktiež pôsobia proti starnutiu. Maska je veľmi ľahučká, sú dobre napité vodou, nevysychajú, ale samozrejme treba to potom zatvoriť poriadne, než to necháte otvorené, potom samozrejme tie masky vyschnú a veľmi dobre hydratuje pokožku, čo je taktiež veľmi dobrý produkt od značky VT. Skincare potom ukončujeme klasickým hydratačným krémom a tentokrát tu mám značku Toriden. Taktiež v posledných rokoch získala na popularite, populárne sú primárne jej SPF-ka, ale majú samozrejme rád produktov, čo sa týka celej skincare. A ja tu mám konkrétne Toriden Dive In Soothing Cream. Tento krém obsahuje až 5 typov nízkomolekulovej kyseliny hyaluronovej, ktorá sa dokáže dostať do hĺbších vrstiev pokožky a tam ju hydratovať. Okrem toho obsahuje aj alantoín, pantenol, extrakt z hamamelu virgínskeho a taktiež aj extrakt z kamilky pravej. Všetky tieto ďalšie účinné látky majú upokojujúce účinky. Krém je podľa výrobcu určený primárne pre suchú pleť, ale je vhodný aj pre všetky typy pleti a to môžem potvrdiť aj ja. Ja som ho používala na svoju pleť. On je také zvláštnej modrej farby a bála som sa, že bude hutnejší, ale práve, že je ľahučký, rýchlo sa vstrebáva, takže pleť bola pekne hydratovaná, bez toho, aby bola zaťažená, takže určite ho môžete používať bez ohľadu na to, aký typ pleti máte, pokiaľ nám ide primárne o hydratáciu pleti. A pokiaľ si nerobíte večernú skincare, ale rannú skincare, tak určite nikdy nevynechajte SPF-ko, pretože to je veľmi dôležité a najmä teraz v lete. A ja som dostala na vyskúšanie Round Lab Birch Juice Moisturizing Sunscreen. Z tohto produktového radu som už mala ich gelový krém. Ten bol veľmi dobrý, ľahučký, neskutočne hydratačný, akože vynikajúci pre masnú pleť a to isté platí aj o tomto SPF-ku. Samozrejme obsahuje SPF 50+, PA4+, a má 50 ml. No okrem toho, že chráni pred UVA a UVB lúčmi, obsahuje aj šťavu z brezy a okrem toho obsahuje aj niacinamid a vitamín E. Takže nejedná sa tu len o SPF-ko, ale všetky tieto SPF-ka korejské zvyknú mať sebe aj určitú dávku skincare, čo mi je veľmi, veľmi sympatické a preto preferujem korejské SPF-ka pred tými európskymi alebo americkými, pretože vedia byť akože úplne že ľahučké, ale zároveň sú plné proste top produktov, asi top zložiek, nie produktov. A mám tu posledný produkt a tento posledný produkt je v podstate kit a obsahuje 4 ďalšie produkty a
Je to značka Aromatica a Aromatica okrem skincare majú aj vlasovú kozmetiku a toto je konkrétne ich rozmarínový rad Scalp Scaling Trial Kit. A obsahuje 3 produkty na vlasy, teda šampón, ďalej je to Scalp Scrub a Root Enhancer Serum a takúto malú cute kefku, ktorá je akože rozkošná. Takže neskutočne rozkošný kit a všetky tieto produkty sú primárne určené na boj s lupinami, čo je konkrétne aj môj prípad. A pár týchto produktov už mám vyskúšaných. Napríklad tento scrub, Aromatica Rosemary Scalp Scrub, som mala už vo veľkom balení, ešte mám trošičku v sprche. A toto je v podstate solný scrub, ktorý si dáte buď pred umytím šampónu, alebo môžete aj po, to už je na vás, v ktorom kroku to použijete, ale ja by som to odporúčala ešte pred umytím šampónom. A navlšite si vlasy a vlastne toto aplikujete si len do vlasovej pokožky. Aj to v podstate peeling a vy vlastne si máte vydrhnúť tú vlasovú pokožku a zbaviť ju prebytočných vlastne buniek a kadejakých tých šupiniek, ktoré tam môžete mať vo vlasoch. A naozaj, že je to dobré, je to pekne zbaviť všetkých tých nečistôt, všetkoho, treba to poriadne vlastne aplikovať, poriadne vydrhnúť a poriadne vymyť. Stalo sa mi, že som to zle vymila, potom som si našla ďalší deň trošičku soli vo vlasoch. Takže treba to potom poriadne vymyť, poriadne vyčesať. A potom som ešte testovala aj Aromatica Rosemary Root Enhancer. Mala som to, myslím, že v adventnom kalendári niektorom. A to sa dáva do taktiež po umytí vlasov, už po vysušení, do taktiež vlasovej pokožky. Si s týmto aplikátorom jedne nasprejujete, masírujete a taktiež je takéto osviežujúce a nemastí to vlasy, nezaťažuje ich, že nemusíte sa báť aj rovno po umytí vlasov to naaplikovať. A jediný produkt, ktorý som ešte neskúšala, je šampón. Momentálne používam Nizora proti lupinám a ten má tam nejakú liečbu nastavenú. Takže momentálne používam tento. Takže som zvedavá, že keď skončím s Nizoralom, tak ako bude pôsobiť toto a budem to používať v podstate ako set. A vlastne táto kefočka, toto je rozkošné naozaj, že na cesty. Ako, neviem, povedzte, že to nie je cute. Takže úplne super, skvelý set na vyskúšanie týchto produktov. Myslím, že ten scrub vám vystačí možno na jedno použitie alebo na dve maximálne. Tento Root Enhancer vystačí naozaj nám veľmi dlho a šampón tiež na pár použití záleží naozaj od dĺžky vašich vlasov. A kefka vám potom ostane. Takže cute vec, pokiaľ sa zaujímate taktiež aj o korejskú vlasovú kozmetiku, vyskúšajte, pretože majú naozaj že veľmi kvalitné produkty na vlasy. Čo toto bolo 10 produktov z e-shopu Stylevana, niektoré sú novinky, niektoré stálice a ja za seba, pokiaľ by ste si mali kúpiť jeden jediný produkt, tak určite vyskúšajte toto sérum od značky Jadach. Toto ma zo všetkých týchto produktov najviac potešilo, najviac prekvapilo a najviac som si ho obľúbila zo všetkých týchto produktov. Pokiaľ samozrejme, že riešite také problémy, ako riešim ja, pokiaľ nie, tak vyskúšajte napríklad to SPF-ko od Round Lab. To je teraz na leto, že must have SPF-ko a určite vás poteší svojou skvelou konzistenciou a silnými účinkami. A teraz niečo ku stylovanie, pretože keď to tu nespomeniem, tak sa pýtate. Stylovaná je ázijský e-shop, z ktorého viete nakupovať nielen korejskú, ale aj japonskú a inú ázijskú kozmetiku. V cene je už započítané všetko a vlastne vy potom platíte iba dopravu, ktorá je zadarmo, myslím, že nad 49 alebo 59 eur. Treba sa pozrieť, pre rôzne krajiny sú to rôzne sumy, takže pokiaľ ste napríklad z Čiech, tak samozrejme pre vás platí niečo iné ako pre Slovensko a tak ďalej, tak ďalej. A keď vám produkt príde, priniesie vám ho kuriér, väčšinou to nosí DPDčko, alebo niekedy sa z toho, že mi to doneslo aj UPSko. Oni vám potom pošlú e-mail so sledovacím číslom a to číslo si viete sledovať na jednotlivých stránkach dopravcov, alebo ja používam aplikáciu 17Track. A keď vám to dopravca doručí, tak vy už nič nedoplácate, žiadne clo, žiadne DPAčko, nič, proste si to prevezmete a máte doma a môžete sa tešiť z balíčka. Samozrejme, že na všetky tieto produkty, ktoré som vám ukazovala dnes a taktiež aj na produkty, ktoré sú na stylovanie, platí ešte stále môj zľavový kód, ktorý viete nájsť tu a dávam ho aj dole do infoboxu taktiež s odkazmi na všetky tieto produkty. A keď som niečo zabudla povedať,
A ako dlho trvá doprava? Doprava väčšinou trvá 2 týždne, pokiaľ nie sú nejaké sviatky, ako sú Vianoce alebo čínsky nový rok, tak vtedy naozaj sa z tejto stránky objednáva veľa, sú aj nejaké akcie, takže vtedy sa to môže predĺžiť aj na mesiac. Samozrejme, dvojtýždňová dodacia doba platí pre produkty, ktoré majú na sklade a pri každom produkte máte napísané, kedy ho vedia vyskladniť. Čiže keď tam napríklad máte napísané, že ho vyskladnia do 2 dní, tak je to do 2 dní, ale keď tam je napríklad, že nie je na sklade a vyskladnia ho o mesiac, tak ho oni pošlú zo skladu až o mesiac a k tomu si potom pripočítate ešte 2 týždne. Takže asi som povedala všetky základné informácie a ak nie, tak píšte dole do infoboxu a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!